Čaute, ja vás vítam do môjho videa, ako si stiahnuť a nainštalovať Mafia 1. Je to veľmi dobrá a legendárna hra od českých tvorcov, veľmi ma to baví, možno aj vás, inak by ste si to asi nevyhľadávali. No a pustíme sa do toho, ja vám ukážem, ako to stiahnuť. Takže pôjdete na Google a tam napíšete ulož to a stiahnete si toto Mafia 1.exe. Má to 1,6 GB, to si stiahnete, ale ja to stiahnuť nebudem, pretože to už stiahnuté mám a len by som sa s tým nezdržoval. Takže ešte sa bude vám to stiahovať asi takú hodinu. No a keď sa vám to stiahne, tak sa vám objaví niečo takéto. To si rozkliknete. Tu budete mať na stiahnutých súboroch. Ja už som si to dal na pracovnú plochu. No tak vidíte toto. Vy si dáte setup. To sú také nastavenia ohľadom tej mafii. Chvíľku počkáte. Áno. No, takže tu si dávate to pozor. No tak, za toho, aký máte počítať, dajte si barevná hĺbka, je to tu po česky, buď 16 alebo 32, no ja si dám 32. Dáte si potom otevřít pokročilé nastavení a dáte si prerušiť pri prepnutí Windows, až to budete mať, dáte uložiť a ukončiť. No a potom už dáte game, ja neviem, to si tu vytvoríte, no ja som nechcel hru, ale nevadí. To dáte si odoslať kam, no ja tú mafiu teraz nechcem hrať, no už sa mi spustila, takže chvíľku čakajte, ja to hneď zruším. A sa nezruší. No dobre, takže ledva som to zrušil. No a až to chcete mať takto ako ja na pracovnej ploche, tak to je veľmi jednoduché, dáte si podať tlačítko, dáte odoslať kam, pracovná plocha vytvorí odkaz, na boku sa vám to za chvíľu dá, už si to len pomenujete, ako chcete a rozkliknete a môžete hrať. Prajem príjemnú zábavu hry a ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a ak by nejaké problémy boli, tak mi zavolajte alebo napíšte na Skype sa volám Vivko. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. No, čaute.